V dvoch svetových vojnách zohrali aktívnu účasť aj slovenskí vojaci, bojujúci v rozličných armádach a armádnych celkoch. A v podstate až do roku 1916 väčšina slovenských vojakov bojovala na spomínanom ruskom fronte. Druhý okruh sa venuje historickému obdobiu prvej Československej republiky. Tieto zmeny sa premietli aj v vnútornej politike štátu. Vlastne tie boje v Karpatoch, priestor Dukanského priesmiku, vznikli na základe žiadosti o poskytnutie pomoci Slovenskému národnému povstaniu. Samozrejme, tak ako pre celý štát, tak aj pre armádu, Československu bol veľkým zvratom prevrat komunistický vo februári 1948. Vojenský historický ústav realizuje práce na projekte digitalizácie kultúrneho dedičstva Vojenského historického ústavu. V Bratislave sa nachádza riaditeľstvo, odbor vojensko-historických výskumov a vojenský historický archív. Táto vedecko-výskumná činnosť je zameraná vlastne na získavanie samotného zbierkového predmetu. Zatiaľ je tam sprístupnených niečo cez 7000 dokumentov. Svedectvo o vojenskej histórii slovenského národa aktívne spracúva Vojenský historický ústav v Bratislave.